Dnes si dáme krásne letné počasie a povieme s Bohom redakčnému Renault Espace, o ktorom vám povieme úprimnú pravdu po prejazdení 15 000 km a po pol roku aktívneho používania. Tak priatelia, po vyše 6 mesiacoch používania redakčného Renault Espace nadišiel ten dramatický okamžik, keď si povieme pravdu a nič len pravdu o tomto francúzskom aute. A zároveň vás vítam v novom mobilnom štúdiu Volants TV. Takže, čo hovoríš na naše nové štúdio? Takéto prírodné. Ja som veľmi spokojný. Veľmi spokojný, tiež, akože fakt sa mi to ľúbi. My sme sa mali dnes hlavne povenovať tej téme nášho redakčného auta. A keď som si ja uvedomil práve tento týždeň, že už je to fakt 6 mesiacov, čo ho používame a do dnešného dňa sme na ňom naválali takmer 15 000 kilometrov, tak som bol až tak prekvapený, že wow, ako ten čas uletel. A ja ťa veľmi rád vyspovedám, že vlastne ako sa ti s týmto autom žilo. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Bol problém to, že je to trojvalec? Nebol. Rovno by som aj zobral vietor z plachiet takým pochybovačom, že ten motor nestačí, lebo je to, ako viete, 1.2 preplňovaná trojvalcová s výkonom, alebo celý systémový výkon je 200 koní. Ani raz som nezažil situáciu, keď by som si povedal, že toto auto by potrebovalo väčší výkon, alebo viac newtonmetrov. A keď väčšinu času som jazdeval sám, alebo s tebou, alebo povedzme, že naložený technikou, tak aj tá dynamika na diaľnici, povedzme, že pri tom obiehaní z tých 110-120 je naozaj veľmi, veľmi dobrá. Dobre, dostávame sa do ďalšieho bodu. Malý motor, veľké auto. Spotreba musí byť príšerná. Áno, ale za tých celých 15 000 kilometrov, kde je naozaj že celý kompletný mix, a povedal by som, že v niektorých momentoch tie diaľnice aj prevažovali, a kde som rozhodne na spotrebu nechodil, po tejto porcii kilometrov sa spotreba ustalila na 6,4 litra. A to je naozaj, že reálna spotreba. Žiadne pokúšanie sa o sťahovanie tej spotreby, toto vôbec. Jazdil som naozaj, že dynamicky. Samozrejme, toto auto nemá len samé plusy, dostaneme sa aj k mínusom, aj čo sa týka toho motora a podobne. Jeden z ďalších plusov tohto auta je jeho veľkosť. Na jednej strane je to veľké auto, že dáš tam 7, a na druhú stranu to stále nie je nejaká veľká ozruta. Napríklad postavíš sa vedľa Toyota Highlander, tak toto je výrazne menšie už len na pohľad, ale zároveň to zaberá aj o mnoho menej miesta a vnútri vôbec nemáš pocit, že šoferuješ menšie auto, ale že si o niečo ochudobnený. Cítiš len tie pozitíva v tom, že ľahšie sa ti zaparkuje, máš lepší rozhľad z toho auta a naozaj aj to vystupovanie, nástupovanie je veľmi príjemné, tá výška je akurát pre mňa. Keď už hovoríš teda o tom, že koľko miesta toto auto zaberá a nakoľko sa cíti, tak si myslím, že úplne prirodzene prídeme k systému For Control. For Control som oceňoval v dvoch situáciách. Prvé, keď som išiel naozaj po nejakej okreske a trošku akože som chcel ísť tak rýchlejšie, nech tam nezaspím za volantom. A druhé, samozrejme, je to parkovanie a manipulácia v meste. Ak je jedna vec, ktorú by som si musel doplatiť, a len jedna jediná na tomto aute, tak by to bol For Control, ktorý sa mi dennodenne osvedčil v tej praxi, naozaj v tom bežnom živote. Rozprávali sme sa teda o dovolenke, o využívaní toho auta, o tom, aké je veľké. Tak aké je teda naozaj veľké? Pretože, ako som čítal komentáre pod našimi videami, tak niektorí ľudia hovoria, že toto už nie je Espace. Keď sa pozrieme na tú predchádzajúcu generáciu, tak tá sa mi absolútne nepáči, lebo to je taký mačkopes. Tam presne Renault akurát prechádzal z tej triedy MPV niekde do toho SUV a to auto presne aj tak vyzeralo. Ale toto má jednoznačne zacielené na tých ľudí, ktorým sa páčia tie SUVčka, ale chcú tú praktickú stránku. A jedna z najväčších aj najpraktickejších vecí v tomto aute je samozrejme to nasadanie, tá rovná podlaha, tie úložné priestory. A ak potrebuješ, tak aj tá núdzová 6. 7. sedačka. Prečo hovorím núdzová? To ťa asi bude zaujímať. No povedz. Ty tam vieš v pohode preniesť 7 ľudí, už som to aj robil, aj s naloženou batožinou, ale samozrejme stále tá fyzika nepustí. To znamená, že máš nejaký pôdorys, kde musíš dať ten počet osôb, aj tú batožinu, ale dá sa to, vieš to preniesť. Ak by si vozil naozaj že len 4-5 ľudí, tak toho priestoru je tam kráľovsky veľa. Inak toto je pravda, ty sedíš dosť vzadu v aute a ja si za teba sadnem kráľovsky, normálne si môžem hompalať nožičkami. Presne tak. A ja som využil ten nadpriemerný priestor v druhom rade na to, že keď sme išli na tú dovolenku,
dovolenku, tak ja som vlastne si mohol dovoliť tie sedadlá posunúť viac dopredu a zväčšil som si batožinový priestor. Jediné, čo ma tak z praktického hľadiska mrzí, je, že vlastne potom ti tam vznikne fuga medzi tým batožinovým priestorom a tými sedadlami. Je pravda, že keď sa budeme veľmi ňúrať v tom, že či sa to volá S-Pass a či sa to má volať S-Pass, tak asi neviem, k akému záveru dôjdeme, ale v konečnom dôsledku by nám to mohlo byť aj jedno, lebo ty nejazdíš na mene, ale jazdíš na aute a to auto ti musí vyhovovať. Mal som tých vanov, vieš, aj od Toyoty niekoľko a to mi už prišlo zbytočne veľké, keď mi deti odrástli. Toto je presne tá veľkosť auta, ktorá mi vyhovuje. Zmestím sa všade, nie je to ozruták, dobre sa mi do toho nastupuje. A povedzme si na rovinu, je to aj štýlové a reprezentatívne. Je to veľmi pekné auto, aj táto farebná kombinácia. A navyše, S-Pass nemal nikdy posuvné dvere, ako mali iné MPVčka, napríklad japonské alebo americké. Takže mal síce obrovské dvere, obrovský priestor, ale na tom parkovisku si to aj tak mal problém otvoriť. V Európe tá móda MPVčiek ako keby v tomto čase práve opadla. Áno, vracajú sa sem niektoré MPVčka, alebo prichádzajú nové luxusné, ale tá trieda sa úplne, alebo ten záujem sa presunul do triedy SUV. A Renault postavil presne to, čo tí ľudia chcú. Tento S-Pass. Dobre, na S-Passe je jedna z noviniek Matrix svetlomety. Čo si o nich myslíš? Veľakrát som sa vyslovene tešil do toho auta, zajazdiť si s ním aj v noci, vedel som, že s tými svetlami nebude najmenší problém. Za seba dodám iba to, že tiež by ma potešilo trošku vyššie rozlíšenie toho Matrixového systému, že keď už teda to auto vykrýva, tak tá fuga je dosť veľká, ktorú to spraví, ale na druhej strane najmä v diaľkovom režime majú fakt dobrý výkon, čiže tiež musím povedať, že som spokojný. Nie je to špica, ale zároveň to nie je ani nevýhoda, ako napríklad Honda má vyslovene slabé svetlomety, tak tuto som ten pocit nemal. A keď sa vrátime do interiéru, tak tam ma teší ešte jedna vec, ktorú vlastne Renault v súčasnosti drží u všetkých svojich moderných aut, a to je ovládanie. Jednak ten systém, čo je veľmi jednoduchý, ale to už sme x-krát hovorili, ale musím opäť vynachváliť tie hardwareové tlačítka. Je to kombinácia toho, že niečo si ovládaš síce cez dotykáče, ale tie hlavné veci na klimatizáciu máš stále hardwareové tlačítka, ktoré ťukneš po ňom a vieš, že si po ňom ťukol, a to isté na volante. Toto je jedna vec, ktorú musím maximálne pochváliť, je presne to, že Renault prišiel podľa mňa s jedným z najlepších infotainmentov na trhu. Takže to auto fakt na to každodenné používanie je absolútne neotrávne a ja viem, že to neznie ako kompliment, ale verte tomu, že dnes to kompliment je. Že proste sadneš, naštartuješ, ideš a všetko je v poriadku. Teraz som absolvoval nedávno jeden malý výlet, o ktorom som vedel, že bude posledný spoločný, a tak mi až slza ukápla. No tak sa pozrite, kde som bol. Tí z vás, ktorí chodia na návštevy k našim severným susedom, teda do Poľska, asi už budú vedieť, kde sa nachádzam, pretože táto športová hala tu je celkom ikonická. Áno, nachádzam sa v Krakove. Krakov samozrejme nie je len športová hala, ale je to moderné mesto, ktoré má aj nádherné historické centrum. Keď som si vyberal, akým autom sem pôjdem, pretože pred týmto výletom sme mali v redakcii Volant TV až 3 nové autá, z ktorých som si mohol vyberať, tak nakoniec som aj tak zobral kľúče od S-Passu a išiel som ním. No a prečo? Hlavne kvôli komfortu a takej nenútenej jazde, ktoré toto auto poskytuje. Veľmi dobre sa do ňoho nastupuje, je veľmi príjemné na šoferovanie na takéto dlhé cesty. Takým bonusom je samozrejme aj tá super spotreba, a to aj na diaľniciach. Nie, že by ich bolo veľmi veľa medzi Slovenskom a Poľskom, ale keď už sa na ne dostanete, tak toto vás vôbec trápiť nemusí, že by to žralo nejak veľa. Čiže tento posledný výlet bol necelých 1000 km, naozaj som si to užil, snažil som sa navnímať všetky tie plusy a mínusy. A ešte dva také veľké plusy som si uvedomil. Prvé, ten hybridný systém ako dobre funguje, on aj častokrát na diaľnici, povedzme aj v 130-ke, zistíš, že ty ideš čisto na elektriku. A keď si pozrieš potom tú štatistiku, ktorá tam je veľmi pekne spracovaná, tak zistíš dosť šokujúco, že častokrát až 50% vzdialenosti to auto prešlo na elektriku. Priemerne je to zhruba 1/3, ale aj tak je to strašidelne veľa paliva, ktoré si ušetril vďaka tomu, že to auto vie veľmi
predvídava veľmi dobre prepínať v tých režimoch. Toto sa mi naozaj páči. Áno, ten hybridný systém je veľmi sofistikovaný, on využíva to, že vlastne motor má najvyššiu účinnosť pri vysokom zaťažení. Zaťaží ten motor, niečo ide na kolesa, niečím nabíja batériu a potom ho vypne. Vieš, že ja mám hybrid japonský roky, preto som aj sadal do tohto auta s veľkými otáznikmi v hlave, ako sa mi to bude páčiť a či teda nie som moc rozmaznaný. Ako to spravili Francúzi po Japoncoch, ktorí to majú vycizelované po desiatkách rokov. Hej, začali to v 90. rokoch, Renault sa až vlastne teraz chytil tej vlny, ale musím povedať z tej skúsenosti, že naozaj veľmi dobré a to hovorím skutočne ako dlhoročný majiteľ hybridného Lexusu. Myslím, že môžeme aj prezradiť značku, všetci to aj tak vedia. Takže v tomto smere dobre. A ešte jedno veľké plus má to auto, to opäť súvisí s tými otáznikmi a hlavne predsudkami. Reálne poznám ľudí, ktorí by si Renault nikdy nekúpili. Naozaj, oni vidia v tom znaku kadečo a majú naozaj taký dešpekt až k tej značke. Aj napriek tomu, že Renault aj historicky veľmi dobré autá vyrábal, aj hot hatche, aj iné. Ale keď sa prvýkrát zoznámili naozaj zblízka s týmto autom, tak akože... Zrazu boli takí, áno, že to je Renault? Že toto oni vyrobili? Samozrejme, všetci to volajú Renault. A potom, keď som otvoril interiér, tak bolo druhé wow, že ten interiér naozaj vyzerá veľmi dobre. On skutočne aj je taký, je dobre navrhnutý, je kvalitne postavený, nevrzgá to tam a navyše aj tie materiály. Dovolím si tvrdiť, že v niektorých momentoch a detailoch to vyzerá až prémiovo. Určite. Veľa ľudí zmenilo názor po osobnej skúsenosti s týmto autom, čo ma veľmi teší, lebo v zásade to bol aj šťastný cieľ tohto videa ukázať, že Renault vie postaviť aj takéto dobré auto. Ale samozrejme, aby sme nechválili len tento Espace, má aj niekoľko mínusov. A povedzme napríklad ty prvý, že čo si zistil počas dovolenky? Keby som si mal vyslovene vyberať, tak poviem, že prvé, čo by som si vedel predstaviť o trošku lepšie odhlučnenie. Nechcem povedať, že to auto je hlučné. Určite áno. Toyota je úplne inde, čo sa týka hlučnosti všeobecne. Pri takomto aute, tým, že to má ten priemivý nádych, tak to by som čakal lepšie. Na druhú stranu kvalita audiosystému je ináč celkom dobrá. Ty si povedal jednu vec, ktorú ale paradoxne Renault veľmi výrazne zlepšil v novom Rafali, ktorý stojí na podvozku tohto auta a v zásade veľmi veľa výčitiek, ktoré my teraz povieme, v Rafali to zmenil. Čiže ja som si viac než istý, že ak príde facelift tohto auta, tak všetky tieto veci tam budú odstranené, alebo väčšina. Ďalšia vec je, a to je podľa mňa skôr šok pre niekoho, kto s tým nemá skúsenosť, ten motor v určitých režimoch po studenom štarte alebo proste niekde v meste vie sa správať nekultivovane, nazvem to tak. To si veľmi diplomaticky povedal. Toto je, že studený štart a v meste, keď sa posúvaš v zápche, tak niekedy vtedy asi najčastejšie sa toto prejaví. Súhlasím. Vec, ktorá mi vadila asi najviac na tom aute, ten prejav v niektorých momentoch, ale opäť Rafale, keď sme sa v ňom vozili, to má do značnej miery potlačené. Takisto, ako si spomínal, ten hluk, on ide hlavne od Ačkových stĺpikov alebo od späťákov. A opäť Rafale tým, že už má v sériovej výbave dvojité okná, tak tento problém totálne eliminoval. My tu máme len čelné okno, ktoré je práve akusticky upravené, ale chcelo by to aj tie dvojité bočné, ktoré si žiaľ Bohu, ale do Espacu nevieš v súčasnosti objednať. Dobre, Peťo, ešte nejaké nevýhody alebo mínusy, ktoré by si spomenul? Určite áno. Jedna z nich, a opäť odstránená v Rafale, je Renault veľmi múdro a šikovne podľa mňa dal tú páčku za volant, čo radíš si rýchlosti. S ňou mám ale dva problémy v tomto aute. Prvá, že nie vždy tá páčka reaguje na to, čo chcem, a ty si bol pred chvíľou toho sám svedkom. Asi nastavenie softvéru, toto nie je nič, čo by sa nedalo odstrániť, ale druhá vec je, ktorá v Rafale je ešte zlepšená, že tá páčka, to tykadielko je posunuté ešte vyššie, pretože v tomto momente niekedy si brnkam prstami po všetkých pákach, ktoré mám za volantom. Nie je to niečo, na čo sa nedá zvyknúť. Stále je to lepšie riešenie mať to za volantom, ako niekde na stredovom paneli, pretože toto je opäť jedna z tých silných stránok, tie odkladacie priestory a hlavne tá stredová konzola. Extrémne som si na to zvykol. Dobre to vyzerá, je to mega praktické aj s nabíjaním telefónu, ktorá je na tom posunom ostrove. Toto je naozaj niečo, čo vychytali. A s týmto súvisí ďalšia taká praktická vec, alebo taká luxusná, to je masáž sedadiel. A tu musím kriticky povedať, že tá masáž je tu skôr taká proforma. Milí výrobcovia aut, potrebujete otestovať masáže sedadiel, tak toto je presne osoba, na ktorú sa obráte. Ak si zoberieme priamu konkurenciu z Nemecka v danej cenovej kategórii, tak myslím si, že tá masáž je tam omnoho lepšia. A nie len z Nemecka, aj z Francúzska. Peugeot má veľmi dobré masáže. Nechcel som menovať, ale áno. Ale tu tá masáž je, funguje.
ale nie je to nič extra. Ako, je to také veľmi decentné. A ďalšia vec, to je taký paradox. Celé auto je veľmi dobre osvetlené znútra. Ale potom ideš do kufra, odkiaľ potrebuješ vybrať veci. A presne toto sa mi stalo pred pár dňami. A zistíš, že pokiaľ máš zatvorené všetky dvere a otvorený len kufor, tak jedine, čo ti osvetľuje, je taká mini pidi žiarovečka, ktorá je ešte najvyššie buchnutá vpravo dolu, takže máš nejaký ruksak tam, ktorý ti tieni to svetlo a nevidíš tam nič. Takže toto je možno ďalšia vec, na ktorú by sa Renault mohol zamyslieť, ale softvérovo by to určite išlo, pretože tie diody sú tam, len nereagujú na otvorenie kufra. Ale s kufrom si mal ešte jedno trable aj ty. Áno, a to je úplná fakt, že drobnosť, ale nie je tam 12V zásuvka. Čo by som čakal, že v takomto aute bude úplný štandard. Sú tam dva USB-C porty pre zadných pasažierov, čo je fajn, ale keď sme tam chceli mať vlastne aktívnu chladničku presne na tej mojej ceste do Chorvátska, tak sme museli ťahať kábel spredu až dozadu. Našťastie bol dostatočne dlhý. Peťo, vidíš, že keď sme vlastne si to auto preberali, tak jedna taká diskutovaná položka bola práve tá presklená strecha. Tak akú s ňou máš skúsenosti? Je to vec, a celkom úprimne teraz hovorím, ktorú by som si ja určite nikdy neobjednal. Z mnohých dôvodov mám za sebou aj ťažké havárie, kde si myslím, že tá strecha by nemusela plniť funkciu, na ktorú bola stávaná. Navyše sú tu dva problémy, ale ten jeden je minoritný. Veľa ľudí sa nás pýtalo, ja som mal tiež tú otázku v hlave, že ako to bude presne na takomto sunku, keď ideš v tom aute, že či sa nebudeš tam smažiť, lebo pri jednej nemenovanej automobilke, ktorá sa doslova chválila tým, aký má úžasnú strechu sklenenú, tak to bolo doslova, že peklo. Pražilo na teba, klímoval si, nepomohlo. V tomto prípade ale musím povedať, že je to veľmi dobre urobené. Predpokladám, že aj ty do Chorvátska nemal si problém s tým. Áno, je pravda, že keď sadneš do auta, tak ide z toho teplo, ale to v skutočnosti ide aj z normálnej kovovej strechy. Takže vychladíš a nemáš problém. Ale vychladí sa to veľmi rýchlo, má to veľmi dobrú klimatizáciu. To je pár minút a normálne potom aj prestane vlastne sáľať tá strecha. Fakt je, že proste nepečie na teba, nie je to nepríjemné počas dlhých ciest ani počas obeda. Hej. A zas ja poviem tak, že deti si to pochvaľovali. Hej? Čiže deti boli radi, že majú tú strechu. A Rafał to má opäť posunuté o level inde, pretože už ponúka aj mliečne sklo, ktoré si ty vieš elektronicky zapnúť, vypnúť. Jedna s tým súvisiaca teda jedno mínus je, že určite to má vplyv aj na akustický komfort v aute. Ak by si tú strechu sklenenú nemal, pretože tá je tvrdá, odráža sa zvuk, proste nespravíš s tým nič a roletku si sem nevieš dať. Ja mám ešte jednu takú poznámku na záver, čo by som tiež nečakal, že zrovna pri tejto značke spomeniem. Vrátim sa k tým asistenčným systémom. Ja som si naschvál skúšal aj tú funkciu pilota, adaptívny tempomat a všetky tieto veci a bol som veľmi prekvapený, ako dobre to funguje. Ale že naozaj dobre. To znamená, že to auto nikdy sa mi nestalo, že by duplo na brzdu vtedy, kedy by som to ja nespravil, alebo že by mi proste začalo nejak zle zrýchľovať, alebo fakt nečakal by som, že zrovna Renault tú elektroniku ovládne tak dobre. Dobre, Peťo, prešli sme si teda pozitíva, prešli sme si negatíva, ktoré sme preložili pár pozitívami, na ktoré sme si pospomínali. A teraz zásadná otázka, za ten čas, čo si to auto malo. Čo sa ti pokazilo? Alebo koľkokrát sa pokazilo, pretože to bola častá otázka ľudí na začiatku, keď sme to auto preberali, že to je Renault, to sa bude kaziť. Počet závad na tomto aute za tých 15 000 km, čo sme mali, 0,0. Ale pre viac detailov si pozrite naše video, ktoré sme uverejnili pred týmto a to je vlastne servisná prehliadka po prvých 10 000 km, kde sme aj povedali veci, ktoré sme museli riešiť, ale neboli nejakého úplne že krízového charakteru, ale pozrite si to video, všetko sa tam dozviete. Posledný krát sa poriadne pozri na tvoj Espace a je čas sa s tým pomaličky rozlúčiť. Musím úprimne povedať, že budeme ľúto za tým autom, bolo to skvelých 6 mesiacov a táto skúsenosť ma utvrdila v tom, že Renault dnes vie postaviť už naozaj veľmi dobré autá. Ak ste nikdy o Renaulte neuvažovali, tak myslím si, že je čas zahodiť predsudky, pretože v tomto prípade sa to auto osvedčilo. Vráťme sa na zem. My žijeme na Slovensku na malom trhu, kde takéto dlhodobé zápožičky už sú niečo extra a to už vôbec nehovorím o tom, že mať dlhodobú zápožičku na 100 000 kilometroch je pre náš trh úplne nonsens, nereálny. Takže ja som vďačný Renaultu za takúto možnosť vyskúšať si to auto aj na takéto 6-mesačnej báze. Bežné testy sú na koľko, keď sa zapožičiavajú auta? Na týždeň. Na týždeň, asi limitovaný, naozaj limitovaný kilometrami.
Maximum, čo som videl, bolo niekde, že do 1000 km môže najazdiť. Ako môžeš aj viac teoreticky, ale je pravda, že nezažiješ toľko životných situácií počas toho týždňa. Predsa len tých 6 mesiacov, máš tam zimu, máš tam leto, máš tam proste nejakú dovolenku, máš tam krátke trasy, dlhé trasy, vyskúšaš všetko. Čiže je to úplne iný test a hlavne presne zistíš, že či ťa to auto otravuje alebo nie. Lebo za týždeň pretrpíš hocičo. A teraz si spomenul ešte jednu vec, na ktorú sme úplne zabudli, a to je, že zima. Mal si niekedy pocit, že v tomto aute potrebuješ štvorkolku? Reálne? Nie. Za prvé, jazdíme v Európe po cestách, o ktoré sa už ľudia starajú. To znamená, že nejdeš s tým do offroadu, dobré zimné gumy a maximálne reťaze, keby bolo veľmi zle, že potrebuješ ísť na Martinské hole, tak OK, tak to proste raz za čas spravíš. Ale trakciu to má celkom slušnú, kým nie si vyslovene chatár, ktorý to potrebuje. Oveľa častejšie som využíval práve tú svetlú výšku, ktorá tu je. Áno. A to sa nebavíme len o tom nejakom chodníkovom jazdení v meste, ale bavíme sa o tom, že x-krát som zobral toto auto niekde k vode, kde boli nespevnené cesty a tam som to ocenil, ale ani raz som nemal pocit, že by som tú štvorkolku nejak potreboval. No ak si myslíte, že sme niečo nezodpovedali alebo teda schválne zamlčali, lebo Renaultu by sa to nehodilo, môžem vás ubezpečiť, že nič také nie je, máme absolútne rozviazané ruky. Tak. Píšte to dolu pod video, my aj zodpovieme tieto otázky. A ešte raz teda veľké ďakujem Renaultu a my sa vidíme pri nejakom ďalšom aute onedlho, ktoré budeme mať opäť na dlhodobú zápožičku, aby sme to vedeli teda z dlhodobého hľadiska porovnať. A tebe to opäť požičiam na dovolenku. Ďakujem. Tak to sa oplatí. Takže čaute. Ahojte.